V deň, keď Jirguš hrá s majstrom sveta Magnusom Carlsenom, je to ďalší diel série Rondo Quiz. Mám 5 životov, 4 nápovedy, žiadne ovplyvnenie. Divadelná hra Sluha dvoch pánov Carlo Goldoni. Pani ráno. No to neviem. Dominanta. Nejaké schody. To netuším, čo to je. Slova zdrobeného významu. Diminutíva. Ktoré číslo chýba? Je to takto. 6, 11, 3 a 6 je 9. Xindl X. Myslím, že o Barbie. Mačka vo filmu Popoluška. Hral by som asi Sniežik. Toto severoamerickému. A radšej vymením. Sargasové more. Severný Atlantik vedľa je. Už pri Španielsku to by som dal. Nie. Severný Atlantik. Severný Atlantik. Jozef Lada, čo k ním nepatrí. Dáme kocúr Mikeš. Dášenka. Že by si to autor Čapek sám ilustroval. To by to mal byť Mýval. Psík Mývalovitý, alebo Mýval. Dám Mýval. Nagana Ivan Hlinka. Auras pán Obrotej zmizoval. České názvy nepoznám. Dám Dobrodej. Tak ideme počítať, koľko je tam kvetov. 1, 2, 3, 4 až 3, 8. 8 kvetov plus 1, 2, 3 hviezdy. 2, 4, 6, 7 sviečok plus 2 poháre. 10, 20. Aká máta neexistuje? Jahodová, borovková, dáme ananasová. Nie. Papriková. Dva životy. Papriková meta neexistuje. Ach, tie 8. Stôl. Lodyha je skôr kvet asi. Nie. Ker. Ide to rýchlo, jeden život. Prvé solové album. Dáme Harry Styles. Java. Tarzan. Opicami. Karol IV. Karlov most. Nie. A nenechala. Karlova koruna. Som si to zle prečítal.